Posledný, že tá prvá vysielačka staré pozove bola u vás. No, tak. Teda u Varecov, u pána Martina Vareca. No. Ako to bolo, kedy to... To bolo ešte pred vojenčinou, to bolo nemožné, roje služené 20 aj. Aj bola 5-6 rokov, no. Ja som radiotehniku volil, aj som urobil, aj potom, keď už tada radiotehnika, mi šlo, nekonak probujem aj, že by sa vysielalo ten program, sme priatelia sa dozbierali. Pretli. No, aj potom, tak pohľa. V ktorom to asi roku bolo? Nás to nemôžem, ale je to tam zapísano, mám mi. Myslím, nemôžete takšno, ale 65. A kedy ste tak intenzívnejšie začali s prácou? To bolo v 66., 7., 8. Aj pro tu doma u vás? Nie, to potom, keď sme sa do spolku preselili. Ale to bolo tu pred vojenčinou tu. To som Pilic robil ako novinár, a ja technik. E to mi boli. Prvé je potom, ja som tašel do vojenčine, a potom, keď sme sa vrátil, sme nastavili zas. A si prešli potom do spolku? No, prvo sme u nás vysielali, bolo pár mesací, je potom nás spolok volal, aj sme sa prestali do spolku. A to si išli na čiju iniciatívu do spolku? Pá, ja myslím, že to bola spolková. Myslím, ale súdruh Kováč, myslím, oni... Oni tedy boli tajomníkom spolku? Oni boli tajomník, no aj... ako istotu, že by sme mali voľáku, vieš, že keď robíme pod spolkom, bola nám ova istota, aj sme mali miestnosti potom, aj všetko sme dostali. Poredne, boli tutoká. Začiatky boli tu bola jedna veľká jahoda, aj tam bol veľký bagr, ale tam bola vysota 15 metrov. No, aj sme vysiali prvo z tej miestnosti tam, aj, ja chcem, že my si môžete vysiť. Ja myslím, to je tá radiostanica, ktorá pracovala tedy. Evo, toto je, čo vravia, ispravľač. A toto je vysielač. To je jedna kompletná bola celina. A spolku ostáva ešte zosilňovač aj mixeta. To by aj teraz skoro fungovalo. Ja neviem, či voľa, ktorá myška tam voľa, či neurobila, to by musel prezrieť. Je to. No mňa touto aparatúrou bola krytá celá Pazova. Toto sa počulo od Dunoja do Save. Počuli aj Boľovčania, aj Brehovčania, a verovatno aj ďalej. A to ste každý deň vysielali, alebo? A my sme vysielali prvo bolo nedeľou, a potom za mladé sme dávali aj každý deň. No, je tak. Lebo bolo záujem väčší za mládež. Sme dávali byt muziku aj tak. Je to bolo. A tam myslím, to je technika tá, to pracovalo. Stanica Stará Pazova. Dobrý deň, milí poslucháci. Pre dnes sme vám pripravili program, ktorý si môžete vypočuť. Rozhovor so súdruhom Jánom Horvatom, predsedom rady miestneho súrdenstva Starej Pazove, správu matrikára, želanie poslucháčov, oznamy, záber prehliadky kultúrno-umeleckých dosažení ochotníkov z územia Pazovskej obce, dnes slovenských a juhoslovanských ľudových piesní, rozhovor s poslucháčmi a na záver výber zo zábavnej modernej hudby. Prajme vám príjemné a nehatené počúvanie nášho programu. Dáme toho. Koľko je toho rokov, Martina? Ja myslím, že je 120.
5 rokov, asi tak. O, bude trochu viac. Viac? Neviem, my máte v rade zapísaný program aj to. Pozri, tieto naše hlásateľky. Vy si ich poznal? Ktoré sú to? Tak vidíme, ja ich to je Anna Polievková, potom Vízich. Zdenko, ktorá je táto? To je Anna, táto Dvornická? Dvornická. Čak, aj táto? Dvornická je tu by Zuzka. To je Zuzka. Zuzka je štá. To za 8. marec. Mali by sme kúpili šmety. Pozri, tu je veľká skupina. Je to voľa kto... Podhadniť, ktorý sú to? O, Šinko, vieš, a aký mladý, ktorý boli? Už mi boli šeti skoro, mi starý. Nie, ja som nebol, lebo som bol na práci. A nie si, no. Ja som bol na práci a vy ste organizovali to do polunia, bolo to. Miša tu je, a Zuzka, no. Zdenko je tu, vidí. Ale zaujímavé je v tom všetkom, že všetká táto kompletná ekipa, ktorá vtedy pracovala, že to bola svornosť taká, keď sa niečo naplánovalo, keď sme mali voľu, behalo sa po celom prostredí tomto našom. A bolo način celú noc, až to ako chyba bola stále, celú noc sme robili. Kde sú tieto tranzistory, čo ste behali po pozore? Na bicykli. Na bicykli tranzistorom. Jako, daj ten tranzistor. Tranzistorom? Nech vidíme, že ešte má takhle jeden do Vojči, druhý do Golubinec, tretí do Bánoviec. Počúvali nás Boľovčania. Dobre vám robí tedy. Aj teraz ešte robí. Či robí ešte? To je vo Vinici, to je najväčší pomocník, lebo tam nemáme prúd, tak to je spoj so svetom. Ešte robí. Jedino, že teraz nemôže chytiť túto stanicu. Pázov nemôže túto. Pázov môže, nemôže našu experimentálnu. A túto? Môže, ak pustíme hlasnejšie. Magnetofón na hlavu, tak. Rádiostanica v Starej Pázove jestvuje už 3 roky. Najprv to bola práca niekoľkých entuziastov, ktorí svoje osobné prostriedky a voľný čas venovali na utvorenie jednoduchého vysielača. Boli to Martin Vareca, Zdenko Materák, Jan Baláš, Vierka a Anna Materákové, Zdenka Víziová, Juraj a Jaroslav Kováčovci. Tento kruh záujemcov sa postupne rozširoval a tak sa zakladatelia prvej staropazovskej rádiostanice našli pred skoro neprekonateľným problémom, ako pracovať. Na vlastnú žiadosť boli prijatí do budovy Slovenského národného domu. Tu im bola pridelená miestnosť bez svetla a ostatných zložiek potrebných pre normálnu prácu. Vraj dočasne. A tak sa rádioamatéri ocitli v novom prostredí, plný nádejí a začali pracovať. Začiatok bol sľubný. Pozdejšie sa zjavila určitá nedôvera voči rádioamatérom a hľadali sa rôzne príčiny, aby sa ich práca prekazila a možno i úplne zastavila. Bolo tu i bezohľadné a nečasné správanie a útoky na jednotlivých aktivistov v rádiostanici. Ona však aj ďalej pracuje na radosť Pazovanov, zvlášť tých, ktorí majú radi pôvodnú pazovskú pesničku. S hatením činnosti rádiostanice sa pokračuje a jednotliví spolkoví funkcionári podnikajú samoiniciatívne kroky, aby rádiostanica zanikla, namiesto toho, aby bolo naopak. Prešlo mnoho rokov, tak sa zabudli na mnohé veci. Aj Miro, aj Vajzík, aj oni účinkovali však. Účinkovali aj v technike, aj v nahrávaní a potom konečne... Tak koľko nás bol? Ja neviem, bol hlenom 30. Máte ju voľať, to aj? 30-32, ja sme čas boli. To? Spôsobu, keď... No, samozrejme, neviem, či sa pamätáte vtedy, keď sme boli v Národnom dome. Verejne nahrávali, keď bola tá audícia. Že to bola plná miestnosť. A ako kuriozitu môžeme povedať, že každý mal prístup. Že nikto nebol odmietný. No verejne to bolo. Zastal pred mikrofón, my sme to urobili pokus. Aj koľko sa pamätám, že prišiel aj Míko Volnerov. Pazovča nevedia, to je pravda. Aj ten Míko Volnerov odspieval jednu pieseň. Aj sa poznávalo, že je to v poriadku. No. Spieval ešte ďalej, aj sme nahrali, aj keď sme pustili tú pieseň. Pazovčani boli prekvapení, no kto je toto? No. Prijali to ako niečo zvláštne. Ale keď počuli, kto spieva, tak potom akoby
Hodno ta... To je Miko Volnerov, a on pek nije spijao. To spija Miko Volnerov, a ten Miko Volnerov pek nije spijao. Tito, njeg sam poveda, že ostatni, ako bi boli Tito degradovani, mi smo mali kvalitnih spevakov, ako će Marka Lakotošova, Majo, Zuzana Slančikova, Zuzana Forgačova, mladi Ondrik, harmonikari, čak mnogi, ktorí prešli len jeden cez náš rozhlas, ale vôbec pazovali. A z tých, čo nespievali, v rozhlasu len spievali takto. Za svoju dušu, dvornícky, Takáč, potom Poľovka Pavel, potom Vízy, Thank you.
kedy sa viac rozhlas sledoval a ja som tak otáčal gombíčok a nadišiel som na niečo neznáme. Slovenskú hudbu, ktorá sa mi pozdávala a nevedel som čo je. Kto je to? No tak v škole aj v spolku, kde som bol tajomníkom, potom sme si porozprávali aj prišli sme do informácií, že to jeden náš zalúbenec do rozhlasového vysielania vysielal, že mal problémy aj s milíciou, že mu zakazovali to. No tak potom s predsedom Pavlom Čapom som prišiel na ideju, aby sme my tú skupinu tých aktivistov, tých zalúbencov do radiotechniky nejako zachránili pred nebezpečenstvom, ktoré im hrozilo. Tak sme na jednom zasadnutí spolkovom navrhli, aby sme tú skupinu rádioamatérov prijali ako odbočku Slovenského kultúrno-umeleckého spolku. To sa aj stalo. Vzhľadom na to, že som ja to aj navrhol, aj bol som aj tajomníkom, to bolo potrebné vybovať veľa tých administračných záležitostí, tak potom som ja dostal aj zadlžený, aby som bol tá spojka medzi tou skupinou, ktorá už jestvovala skutočne, len pred ľudovou mocou nemala nejaký klobúk, ktorý by ho chránil, tak potom ja som bol tá spojka. Aj som prišiel do dotyku s Martinom Varecom, so Zdenkom a ostatnými však. Aj sme sa dohodli, čo aj ako. Lebo vzhľadom na to, že sme nemali nejaké prístroje, mali sme tu jednoduchú vysielačku, aj jeden magnetofón, ktorý sme dostali, tak potom sme hľadali. Bolo nám ľahšie potom. Aj sme tento prijali tú solúciu, aby sme nahrávali tu v tejto miestnosti. Aj že ste mali taký dobrý magnetofón, to bolo plus, za nás bolo šťastie. Mali sme vtedy úverovný report, ktorý bol. Aj štúci sme mali, ale požičiavame tu. Ale potom bolo už. To bol počiatok. To bol počiatok. Tu sme nahrávali, tu je aj tá skupina, obraz, však ako to vyzeralo. A hotová páska formovaná na tomto mieste išla na vysielanie do Slovenského národného domu spolku, kde bola vysielačka Janteka, tak to bolo najvyšší dom. Zbierali radiostanicu, kúpili drôt za anténu, po paláši urobili anténu a aj sa to začalo. Rozkúpili sme vysielalo aktivistov, stredoškolákov. No sami prichádzali. Mali sme hlásateľ. Zaujím. Mali sme technikov, ktorí to všetko sprevádzali, aj tak dokupovali sme, čo bolo na čím, potom sme začali aj pozdravy, vysielanie, tu sme aj dostali voľaký dinár, tu sme všetko kladali do pásu, techniky. Takže na ten spôsob sme sa zmohli, aj počalo to popazové sa šíriť nedeľou, lebo keď bolo vysielanie, to celá Pazova hučala. V každom dvore otvorený, aby som tak povedal, rádio. No, dostávali sme aj dopisy aj z Boľoviec, aj z Brehov, sme mali, že sme sa počuli, myslím, že aj viac od Save do Dunaja, že sme sa počuli, možno aj ďalej. No, vo Vinohradoch sa počúvalo dobre. To sa počulo, myslím, dobre, ja myslím, že sa aj ďalej počúvali. Takže sme mali potom tú reputáciu ľudí, potom sme mali aj spoluprácu, hlásili nás, ako nás počujú, svoje žiadosti vyjadrovali. My sme samého vysielania rozširovali, skvalitňovali sme. Niekomu sa to nepozdávalo, tak potom pomoci sme nemali nikde. Tu sme museli sami aj svoje prostriedky finančné vkladať. Vyhrážali nás, že nás pretrhnú. S tým, že musíme drieť ako čo nás registrujú, doviesť do technického úplného poriadku, čo bolo nemožné za naše potreby. Aj tak sme prestali s prácou. To bolo na jar 1968 roku. Odmlčali sme sa až do 20. augusta 1968 roku, keď bol ten nepríjemný útok na Československú republiku. Vtedy nás predstaviteľe ľudovej moci a strany povolali
A opýtali sa nám, či sa my môžeme znovu zaktivizovať. Takže sme sa zaktivizovali a potom sme pracovali nielen cez obdobie, kým trvala tá, ako tá ľudia hovorilo, okupácia Československa, ale sme pracovali do konca toho roku 1968 roku, aj počiatok 1969 roku. Ja si nepamätám presne, kto mňa angažoval. Ja som bol tedy tretia triada gymnázii. No. Ale tedy každý, kto mal nejakú techniku, bol... To bolo... Prídi. Veľmi bolo to prídi, mal niečo. A potom s týmto magnetofónom sme najprv na dvojky, na malej rýchlosti, ako pre archívu, nahrávali vysielanie programu. Ja som to doma nahrával a máme tu niekoľko hodín, čo je 10-20 hodín nahratého programu, ktorý bol vysielaný. To bolo nedeľou. A potom pozdejšie sa to mienialo, preširoval program, vysielalo sa aj cez týždeň, takže ja sa pamätám, že som stredou vysielal niekde hodinový program tanečnú hudbu zábavnú, tak. Ja sa pamätám s tým predložením, keď sme chceli program, aj bol dlhší, a dokonca tu sme boli trochu viac zviazaní s problémami, čo dáme. Ty si mal nejaký od známeho, alebo podobne, myslím, že technopreme, pa sme potom dostali platne od nich a nejakú reklamu sme im dali. Myslím, že to bolo v tvojej organizácii. Môžeš povedať, ako to vyzeralo? Už to prešlo čas. Ja som sa poznal s Váčim Pájom Turanovým, neboli ako vedúci, tak? No, odišiel som tam, zaprosil príklad za jednu reklamu, povedzme, tak nám dať ju jednu platňu. Dve reklamy, dve. No a potom to išlo, príklad, jedna reklama a 10 platní nových, alebo daj, my sme stali. A jedna vypožičiavali? No a potom sme na veky mali nové platne, ktoré dochádzali k ním, príklad, mali sme mali nové hudobné numery, príklad, my to vychádzali, boli sme medzi prvým, čo sme púšťali. Už neviem, kedy to bolo, presne dátumové, mali sme raz sverenie, nahrávanie v Golubincach. Tak sme v centru svema dostali kombi aj, ktorý bol šofer, neviem. No, ale to bola takže, tanečná hudba, tak to bolo. Tak niečo, no. Vieš, že sme skoro do tretej ráno tam nahrávali, plná sála v Golubincach, no. Došli iz rádio stanice, danas snímajú. Aj nikde konca, a bol to dobrý. To sme si nezachovali. No tak, ako už Zdenko spomenul, že v Golubincách bola prítomná ekipa, ktorá nahrávala tam neverejné kultúrne stretnutie, neviem, čo to bolo, zábavná tanečná hudba. No na základe toho, pravdepodobne, že sa prišlo na ideju, aby sa i v Starej Pazove usporiadalo verejné nahrávanie, aj to, aby bolo venované práve k 8. marcu. Teda, to bolo pozdravy a želania. Tu máme i jednu takú sériu tých obrázkov z toho verejného vysielania. A to je jediný dokument, kde máme kompletnú ekipu, ktorá účinkovala v rozhlase. I spevákov, i hudobníkov, i techniku. Teda, kompletná ekipa účinkovala. Aj môžem povedať, že to bolo veľmi vydarené vysielanie. Obecenstvo svojou prítomnosťou to dokázalo. Lebo vtedajšia sieň ešte nebola táto moderná, nebola tá naša stará sieň, ktorá mala niekde okolo 580 do 600 sedísk a tam bolo pravdepodobne niekde okolo 1000 ľudí. To hovorím preto, lebo viem, že v tej miestnosti bolo i ponad 1000 aj 200 ľudí, keď boli také aktuálne vysielania, ako to boli večierky a po oslobodení i príchod spevákov z Belehradu a tak ďalej. Takže na tomto verejnom nahrávaní pozdravov a želaní sme dosiahli tú najväčšiu afirmáciu spoločenskú. Obecenstvo bolo oduševnené a tieto nahrávky z toho vysielania boli vysielanie aj týždeň pozdejšie.
No, mnohí si žiadali, aby sme to zopakovali, ale nebolo nám možné, lebo pozdravy a naše programy stále a stále nadobúdali nové obsahy, tak potom toto sme museli dať do archíve. Zdá sa mi, že to máme i nahrané práve tie verejné, to verejné vystupovanie našich spevákov a hudobníkov na pásky, ktoré môžeme i prezentovať i teraz v časti alebo v celku verejnosti. Amatérskej radiostanice Starej Pazovi je zakončený. No, stala sa nám jedna nehoda. Pretože sme jeden čas nemali elektrický prúd, rozhovor s Jánom Horvátom budeme vysielať na idúcu nedeľu. I nadalej nám môžete písať na adresu Experimentálna amatérska radiostanica Stará Pazova, Titova 11, Slovenský národný dom. Milí poslucháči, prajeme vám, aby ste v príjemnej nálade previedli dnešné popoludnie. Do počutia.
Thank you.